Ako prekonať nezáujem a únavu verejnosti z neriešeného problému týkajúcej zdravie ohrozujúcej environmentálnej bomby v trojuholníku smrti na východe Slovenska? Takže ukážete unikátny výskum dvoch tínedžerov. Ako docieliť, aby ste pritom dosiahli aj reputáciu spoločnosti VSE, ktorá tento výskum podporila? Takže vyrozprávate príbeh jej produktu Zelená energia, cez ktorý môžu pomôcť aj zákazníci. A čo ak chcete ešte pri tom všetkom povzbudiť záujem mladých o vedu? Že nemožné? Nám sa to podarilo. Vytvorili sme komplexnú kampaň Kontaminácia nie je veda, veda je kontamináciu odstrániť. Prostredníctvom nej sme predstavili cestu dvoch mladých študentov, vedcov, len 16-ročného Alexa a 18-ročného Jozefa a ich inovatívnu metódu Mars PCB, ktorá prináša nádej nielen pre strážske okolie. Na upútanie pozornosti sme spustili Guerilu s originálnou 3D inštaláciou pred najnavštevovanejším košickým nákupným centrom. Prepojenie s VSE sme kontinuálne posilňovali smerovaním aktivít na špeciálne vytvorenú mikrostránku projektu. Komunikáciu odštartovali tlačovou konferenciou na miestnej univerzite UPJŠ, kde Jozef s Alexom, ich mentorom, docentom Pristašom a najvyšším predstaviteľom VSE médiám prezentovali unikátny výskum, ako zdravie ohrozujúcu chemikáliu likvidovať. Na sociálnych sieťach posilnili príbeh spolupráce s najlepšie hodnoteným slovenským influencerom Denisom Kováčom a jeho mozgovou atletikou, využívajúc storky, reels a podcast. Informácie distribuovali tiež zákazníkom a zamestnancom VSE prostredníctvom newsletterov, interných kanálov a call centra. Kampaň Kontaminácia nie je veda, veda je kontamináciu odstrániť zasiahla celkovo viac ako 4 milióny ľudí. Informácie o novej nádeji pre strážske a našich mladých hviezdach tlmočili všetky relevantné celoslovenské i regionálne médiá s hodnotou 500 000 eur. Na sociálnych sieťach sa nám podarilo osloviť viac ako 1 000 000 ľudí. Projektové video dosiahlo 2500 vzliadnutí. Iniciatíva získala cenu VSE Awards a pre univerzitu zabezpečila ďalšiu podporu pre mladých vedcov pri život zachraňujúcich projektoch.